Pán minister, váš minister a podpredseda vlády Peter Kmec podáva demisiu. Mal včera aj tlačovú konferenciu. V každom prípade rôzne združenia dostávali dotácie, napríklad aj združenie asistenta poslanca pána Barteka v objeme 10 miliónov. Opozícia tiež vytiahla, že 3 milióny dostala firma, ktorá podporila Hlas sumou 14 000 v 22., ktorá mala teda jediného zamestnanca. 3 milióny dotácia pre firmu prezidentovho poradcu. Vysvetlite to, nech sa páči. No, ja si na úvod poviem, že je tu verejná debata o tom, že potrebujeme podporiť našu ekonomiku, potrebujeme podporiť náš priemysel a práve za týmto účelom bola vyhlásená aj výzva na úrade podpredsedu vlády u pána Kmeca. Výzva smerovala k podpore priemyselníkov z hľadiska inovácií, pretože aj Progresívne Slovensko dlhodobo tvrdí o tom, že Slovensko nemôže byť iba montážna diela, ale chceme, aby Slovensko bolo aj prosperujúcou krajinou, aby tu bol priestor pre podporu mladých ľudí, šikovných ľudí, ale aj tých ľudí, ktorí už na slovenskom priemysle niečo dokázali. A práve v tejto výzvy boli podporené mnohé aj veľké spoločnosti, ako je napríklad spoločnosť pána Sotáka alebo firma pána Čekana, ktorý vyvíjal vakcíny, ale dostali priestor aj menšie firmy. Ja som počas tohto týždňa, vzhľadom na to, že tu prebehla verejná debata o tom, že sú tu určité otázniky, vyzval pána podpredsedu vlády Kmeca, aby pozastavil vyplácanie výziev, aby prebehol audit z hľadiska celého procesu. Myslím, že pani štátna Sábelová na úrade podpredsedu vlády niekoľkokrát vysvetľovala či už novinárom, alebo aj odbornej verejnosti, že ten systém bol z ich pohľadu nastavený najsprávnejšie, najobjektívnejšie a bol zameraný na to, aby bol podporený slovenský priemysel. Aj vzhľadom na to, čo sa udialo, že tu boli určité, možno nazvime ich, etické pochybenia zo strany príjemcov tejto dotácie, pretože úrad podpredsedu vlády neskúmal pri vyhodnocovaní to, či je niekto asistent, ale skúmal kvalitu projektu. A vzhľadom na to všetko mňa informoval pán podpredseda vlády Kmec o tom, že v prvom rade mu nestojí za to, aby tu bol spochybňovaný úrad samotný, aby bolo spochybňované meno Petra Kmeca, ktorý je dlhodobý profesionál a vďaka ktorému sme zachránili. Pán minister, ďakujem za odovné slova. Iba mi nechajte možnosť, aby som ten príbeh dokončil celý. A práve preto ma v piatok informoval, že napriek tomu, že si stojí za tou výzvou, čo bolo potvrdené aj na včerajšej tlačovej konferencii s prijímateľmi tejto výzvy, je pripravený vyvodiť osobnú zodpovednosť, aby ochránil v prvom rade meno slovenského priemyslu, Slovenska aj strany Hlas. A teraz mi dovolte prejsť tej fáze, ktorá nasledovala v piatok večer, pretože pán Kmec bol pripravený tú demisiu podať v sobotu. Rozhodol sa ale predseda vlády Robert Fico, že urobí takýto verejný signál, ktorému dodnes nerozumiem, k čomu mal smerovať, pretože Peter Kmec ukázal novú politickú kultúru a keď chceme takúto politickú kultúru zachovať aj pri ďalších nominantoch, tak myslím si, pán minister, má to viacero rovín, chcem mu zapojiť pána Šimečku. Ešte v druhom stupe by sme sa k tejto dostaneme sa k politickej rovine. Neprebehlo ani samotné vyšetrovanie, tak musíme ukázať aj my tým ľuďom nejakú novú politickú. V akom časovom prestiehu, kedy s vami premiér komunikoval, že ľudovo povedané Kmeca dá dole, že napísal ten status? Ja som sa s pánom premiérom bavil v piatok, informoval som ho aj o krokoch, ktoré máme nachystané. Prekvapil vás ten status od premiéra? Pán premiér sa asi aj pod tou ťarchou okolností, pretože ozaj ten piatok bol objektívne pre neho náročný, rozhodol, ako sa rozhodol. Ja toto rozhodnutie rešpektujem, lebo je to rozhodnutie ale veď ste koaliční partneri. Vy tu naznačujete, že premiér sa pod nejakou emóciou pravdepodobne rozhovore so študentmi nejako rozhodne? Rovnaká kultúra pri každom jednom ministrovi. Urazilo vás to, že premiér napíše iba status? Aj o tom, že ak je tu ponúkaná demisia pána ministra dopravy... To ste zopakovali, ale či vás urazilo vás to, že premiér to vyriešil statusom? Že aj ďalší nominant strany Urazilo vás to, pán Eštok? Urazilo vás to? Podliehať ďalšej politickej kultúre, pretože my ju vlastne akceptujeme. Pán Eštok, urazilo vás to, že premiér to napísal iba statusom? Ja určite nie som žiadny uražlivý človek. To si politiku nemôžete... Porušil týmto premiér nejaké nepísané pravidlá, ktoré máte v koalícii? Ja vysývam premiéra, aby sme mali rovnaký prístup ku všetkým
politickým nominantom ku všetkým ministrom a myslím si, že moje stanovisko bolo... Pán Šimečka, no počkajte len, keď sme pri Kamilovi Šaškovi. V lete premiér povedal, keď bola kauza ovplyvňovania volieb s britskou stranou a premiér nejakým spôsobom útočil aj do progresívneho Slovenska a do vašej europoslankyne. A vtedy, keď vyplával na povrch záchrankový tender, tak premiér vtedy verejne povedal, že svojou neobratnosťou ste ako keby pochovali preňho dobrú politickú tému, kde si to mohol nejakým spôsobom kritizovať progresívne Slovensko. Ku vám hovorí, že ak neviete napraviť krivdy, a Smer to nevie zabezpečiť u vás na ministerstve, pretože nekontroluje ministerstvo vnútra, tak vám navrhuje ponúknuť všetky jeho odborné štruktúry, ktoré by po začlenení do ministerstva vnútra boli schopné efektívnejšie reagovať na oprávnenú kritiku súčasnej práce polície. Nepáči sa mu, ako postupujete voči Čurilovcom, nepáči sa mu, že bolo pozastavené vyšetrovanie darovania MIGov a S-300. Nemáte pocit, že premiér okolo vás sťahuje slučku? Ja si myslím, že pán predseda vlády by sa mal zaujímať primárne ako predseda Smeru o svoje rezorty, ktoré má vo svojej kompetencii. Myslím, že majú dostatok práce na tom, aby tie vládne priority, ktoré máme v programovom vyhlásení vlády, boli schopní presadzovať. Stále tu čakáme na to, ako napríklad pán minister pôdohospodárstva príde s nejakými razantnými opatreniami, ktoré budú znamenať teraz zníženie rastu cien potravín, aj keď vítam, že to je správa, ktorá ako keby tu nezaznela, že inflácia v aktuálnom období klesla, že nám klesli ceny dokonca niektorých potravín, že niektoré potraviny zlacnili, ale je tu priestor pre kolegov zo Smeru, aby pracovali. Pokiaľ sa bavíme o našich výsledkoch v rámci Hlasu, kedykoľvek sa každý jeden minister Hlasu vie postaviť za to, ako naplňa program vyhlásenie vlády. Ja cítim absolútnu podporu od všetkých svojich kolegov. Neobávate sa, že by premiér Robert Fico vám siahol na ministerstvo vnútra? A čo sa týka ministerstva vnútra, viete, pán redaktor, ja som už predtým, ako som prišiel na túto pozíciu, hovoril o tom, že nebude pokračovať politická pomsta, ktorá tu bola za pána Matoviča, ale rovnako tu nepríde ani nejaké obdobie revanšu. Ale že to bude spravodlivosť. Áno, tej spravodlivosti to niekedy dlhšie trvá. A ja absolútne vnímam verejný tlak na to od tých ľudí, že chcú vidieť vyvodenie zodpovednosti voči tým ľuďom, ktorí túto Slovensko jednoducho zdevastovali z pozície právneho štátu, z pozície toho, prečo dneska musíme konsolidovať, prečo dneska nemáme obranný schopnosť Slovenska. Ja som sa veľmi jasne postavil aj proti Čurilovcom, veď práve preto dneska po mne idú ako po nepriateľovi číslo 1, pretože som povedal, že zákon bude rovnako platiť pre každého. Rovnako som pristúpil k tomu aj pri zriadení vyšetrovacích tímov, či už darca, alebo COVID. Pokiaľ sa bavíme na posledná veta... Ako si potom ale vysvetľujete, že premiér vás za to kritizuje, že sa mu tie vaše opatrenia nezdajú dosť razantné? Veď nech sa skúsi pán predseda vlády pozrieť na to, ako oni vyšetrovali v rokoch napríklad 16 až 20 Igora Matoviča. Ako ho oni vyšetrovali vtedy? Ako ho vyšetrovali ich ľudia? Viete, Čurilovci neprišli do policajného zboru za vlády ministra Šutaja Eštoka. Oni tam už nejaký čas boli predtým, takže treba sa pozrieť na to. Posledná veta. Je to smutné počuť. Pán minister, čo bude teraz s vicepremiérom Kmecom? Uplatní si poslanecký mandát a skončí v parlamente ako poslanec? Myslím si, že to bude asi rozhodnutie pána podpredsedu vlády, ešte aktuálneho Kmeca. Myslím si, že v parlamente sa nám zíde človek, ktorý rozumie európskej politike, zahraničným veciam. Myslím si, že bude prínosom pre poslanecký klub. Vidím aj jeho uplatnenie. Máte predstavu, kto by nahradil pána Kmeca na poste ministra? To je téma, o ktorej sa interne bavíme a verím, že v nejakom rozumnom čase predstavíme meno. Bude Hlas nominovať niekoho z poslancov, alebo to bude niekto mimo parlamentu? Na to si ešte prosím, chvíľku počkajte. Najprv sa to budem o tomto rozprávať s našim predsedníctvom a potom budeme informovať verejne. Kým sa táto situácia nevyrieši, kto bude poverený riadením úradu podpredsedu vlády pre plán obnovy? To je technická vec, takže jeden z členov vlády za stranu Hlas. Takže ja sa budem o tomto baviť s predsedom vlády. Ozaj verím, že v krátkom čase predstavíme nového kandidáta. Keď podala demisiu pani Dolinková, tak v podstate sa vytratila z politického života, neuplatnila si ani politický mandát. Preto sa vás chcem spýtať, že ako sa s tým Hlas nejakým spôsobom naozaj vysporiada, že či Petra Kmeca čaká taký nejaký tiež podobný osud mimo. Pri pani Dolinkovej to bolo jej osobné rozhodnutie, pretože odmietala sedieť v tom vulgárnom parlamente s Igorom Matovičom, Jozefom Pročkom a ďalšími nešťastníkmi, ktorí zvulgarizovali celú politiku. Aj ako žena sa rozhodla venovať svojej odbornej oblasti, ktorej sa venovala aj pred vstupom do politiky. Peter Kmec má naďalej politické ambície a hovorím, že bude pre poslanecký klub
Hlasu platný z hľadiska jeho skúseností aj politiky smerom v rámci zahraničia Európskej únie, pretože pre nás, pán Šimečka, je naša zahraničná politika absolútne jasná. To bol vždy hlas, ktorý hovoril o našom pevnom zakotvení v rámci Európskej únie aj Severoatlantickej aliancie. Tu sa môžete smiať, koľko len chcete, ale hovorím vám ešte raz. Pokora, pán Šimečka. No, pokora. môžem teraz reagovať. Pretože pýcha predchádza pád. Ja nemám ani pýchu. Naopak, progresívne Slovensko, odkedy je na scéne, tak je pokorné voči vôli voličov, voči tomu, akým nám udelili mandát, a bolo to rôzne. Ale vy, nielenže, to nie je o pokore, to je o tom, že sa úplne vedome necháte ponižovať, zosmiešňovať, keď tu táto vláda, ktorej vy ste súčasťou, integrálnou súčasťou, vedie Slovensko do chudoby, do bankrotu a do medzinárodnej izolácie. A vy ste proti tomu neurobili nič, naopak tomu pomáhate. Najnovšie sme mali situáciu, a to iba dokresluje, aký je obraz Slovenska v zahraničí, v Európskej únii. Prišla európska prokurátorka a povedala, že Slovensko je rajom podvodov z DPH a pri dostaneme sa k tomu po reklame. A to je novela trestného zákona, za ktorú ste vy hlasovali. Pán Šimečka, ja musím reagovať, pán redaktor. Kriminalitou, to je vaša zodpovednosť. No a potom zahraničná politika. Veď to bol aj ten problém premiérov, kde stratil nervy v tom Poprade. To bola zahraničná politika. A čo teda pán Kmec, slávny to diplomat, ako vystupoval? Ohradil sa voči ceste pána premiéra do Moskvy? Ohradil sa voči tomu, že Slovensko je dnes izolované voči v Európskej únii? Vy ako predseda strany ste niečo vôbec v tejto veci urobili? No nie. Pán Šimečka, nehovorte mi teraz, hlasu že strana Hlas tu je nejaká bariéra politiky, proti izolácii a ceste na východ. Vy to umožňujete, pomáhate tomu a ešte za to máte aj smiech, poníženie a premiér s vami narába ako s handrou. Tak prosím vás, aspoň si to uvedomte. Ešte raz. Ideme, páni, aj na ďalšie témy. Na prvom mieste, vy máte na prvom mieste záujmy Bruselu, pán Šimečka. Pán minister, neprebrali ste si poštu. Ja evidujem. Pán minister, neprebrali ste poštu a výsledkom toho je, že sa musíte ospravedlniť Čurilovcom a zaplatiť im nemajetkovú újmu vyčísliteľnú v peniazoch, ktorá je vo hodnote 90 000 eur. Objavili sa už nejaké informácie o zmene nejakým spôsobom zákona. Čo s tým ďalej? A či cítite za toto nejaké osobné zlyhanie? Ide o moju osobnú vec, pretože som bol v civilnej žalobe žalovaný touto partičkou policajtov, ktorých som pri svojom nástupe v zmysle zákona postavil mimo službu a 9 rozhodnutí krajských súdov mi dalo za pravdu. Takúto civilnú žalobu na mňa podala aj pani manželka Igora Matoviča alebo bývalý poslanec Progresívneho Slovenska pán Helebrant, kde mi vždy súdy doručovali písomne svoje žiadosti a vždy som reagoval na každé jedno a prebiehajú dnes súdne pojednávania. A vyjadril som sa v tomto smere. Tak ale asi vám to doručovali v minulosti písomne, ale keď ste si aktivovali elektronickú stránku. V rovnakom čase mi to doručovali, bolo to obdobie posledného pol roka až roka. Čiže súd vám doručil niečo písomne a niečo iné vám doručil do elektronickej schránky. Preto vám hovorím, že ide o moju osobnú vec. Ja berem na vedomie rozhodnutie súdu, ale považujem ho za absurdné a bezprecedentné, pretože pri rozhodnutiach súdu vždy tým hlavným meritom je spravodlivosť. A ja som pripravený kedykoľvek sa takto z očí v oči konfrontovať s partičkou policajtov, ktorí chceli svojej kolegyni podpaliť auto na súdnom pojednávaní a veľmi rád sa tomuto postavím. Len v prípade, ak ten súd nemá záujem o spravodlivosť, ale iba o akési formálne konanie, ja sa voči tomuto samozrejme budem brániť právnou cestou, dostupnými právnymi prostriedkami. Prečo si myslíte, keď súd postupuje de jure v zmysle toho, ako platí fikcia doručenia, že prečo nemá záujem na spravodlivosť? Ak dovolíte, ide o moju osobnú vec, voči ktorej ja sa budem brániť v rámci svojho advokátskeho tímu. Už v krátkom čase vás budeme informovať o krokoch, ktoré sme urobili. Ide o štandardné, dostupné právne prostriedky, ktoré sú v tomto prípade k dispozícii. Ešte raz, spravodlivosť a férovosť je to, čo je kľúčové. Ak ten zákon majú kolegovia moji potrebu meniť, tak nie kvôli mne, pretože niekedy aj verejná vec môže upozorniť na problém, ktorý tu je, ale možno kvôli tým 26 000 ľudí, ktorí jedného dňa chceli si otvoriť svoj dom, ale zrazu zistili, že kľúčik im nepasuje do zámku, pretože takéto rozhodnutie tu bolo. Ale hovorím to rozhodnutie, ak sa bude meniť legislatíva... To je 26 000 doručovaní, nie 26 000 rozsudkov. Pán Šimečka, ale v týchto osobnostných sporoch, kde sa vlastne každý
zo 4 tzv. Čurilovcov domáha vlastne odškodného vo výške 15 000, tak naozaj, že právna prax a judikáty, viaceré rozhodnutia súdov hovoria o tom, že nepriznávajú nemajetkovú újmu až v takýchto peniazoch. Častokrát stačí ospravedlnenie. Čiže tu na nejakým teraz naozaj, že bez ohľadu na to, či ide o pána ministra, ale či by ste sa tiež neprikláňali k tomu, aby došlo tu k zmene zákona, pretože naozaj, že súd bez vykonania dôkaznej situácie rozhodol. Dobre, čiže nebavíme sa o tom, že súd postupoval v zmysle zákona, ale v osobnostných sporoch to nebýva štandardnom. Paragraf 13 odsek 2 občianskeho zákona v rubrike ochrany osobnosti hovorí o tomto, že naozaj, že tam sa veľmi musí dokázať, či došlo k takému zásahu do osobnostných práv, aby to bolo vyčísliteľné v peniazoch. Ale veď ja nehovorím, že nemôžeme alebo nemáme mať diskusiu o tom, či už tento zákon alebo ten zákon o doručovaní súdnych listín nastavený spravodlivo, mal by sa meniť, nemal. Veď ja som otvorený tej diskusii, iba poukazujem na to pokrytectvo a papalášizmus, že oni to chcú meniť teraz, keď do toho spadol pán minister a musí zaplatiť vyše 100 000. Predtým ich to nezaujímalo, že ľudí často, ktorí si to ani nevedeli otvoriť alebo zabudli, tak prišli o peniaze. Ja vôbec sa nesporím o podstatu, ja sa sporím o to, že takto by politici nemali byť zahladení do seba a hlavne by mali uznať, že nejako rozhodol súd, rozhodol zákonne a proste zaplatiť. A nezačať rozprávať o tom, že ten súdca je určite nejaký progresívny. Toto je na tomto, čo ľudí ja som vám povedal, že tu ide o moju osobnú vec. Ja si ju vysporiadam, budem používať všetky právne prostriedky voči tomu, aby som sa odvolal. Preto som hovoril o neskáčte mi už do reči. Skúste sa ukľudniť. Preto som povedal, že budem používať právne opravné prostriedky voči tomuto rozhodnutiu, pretože vám povedal aj pán redaktor, že pri týchto civilných žalobách a osobných sporoch súd má vykázať, urobiť určité dokazovanie, pretože pokojne, ak by si títo kouboji teda vyžiadali každý po 1 000 000 eur, tak ako súdca, ako mi záleží na spravodlivosti? Každému uzná 1 000 000 eur? Prosím vás, majte trošku Boha pri sebe. Neskáčte mi do reši, pán Šimečka, a keď sa bavíme o tom, že ja si mám niečo vyplatiť, tak sa z toho platí, že či už vaša mama tú exekúciu 115 000 eur už zaplatila. Lebo toto je rovnaká osobná vec, pán Šimečka, ako je v tomto prípade, tak by ste mohli tiež povedať, či už vaša pani mama zaplatila tých 115 000 eur, kde bola exekuovaná nie preto, že si niečo nevybrala zo schránky, ale kvôli Európskemu spoločenstvu. Takže prosím vás, ak máte takýto záujem pristupovať k tomu, že či ja si niečo mám zaplatiť, ja sa budem brániť právnou cestou voči tomuto neférovému a nespravodlivému rozhodnutiu z hľadiska použitia dostupných právnych prostriedkov a za svojimi vyjadreniami si vždy budem stáť. Vôbec neprekvapuje, že je to pán minister, ktorý presne tento nechutný krok urobí. Lebo on má problém, vy máte hanbu, tak začnete ukazovať prstom na moju mamu. Tak si povedz, že ja si mám čo si nechajte ma dohovoriť teraz. Vy nechajte ma dohovoriť. Urazili moju rodinu, nechajte ma dohovoriť. Ja som povedal fakt, pán Šimečka. Môžeme sa dohodnúť. Nemusíte zvysovať hlas, ale nikto, kto má takúto exekúciu, môžeme sa tak dohodnúť, by nemal byť v politike. Lebo vy ste minister. Moja mama nemá nič s politikou. Ona sa nesťažuje na rozhodnutie súdu. Ona teraz nehovorí, že je to bezprecedentné, absurdné. Ona, keď sa to takto skončí, to ešte nie je ukončené, tak to proste zaplatí. Vy sa sťažujete, idete celý štátny aparát do toho zapojiť, aby ste zmenili zákon. Aký je pán rozdiel Šimečka v tom, že vy, pán Šimečka, v tom, že vy obhajujete svoju mamu a minister obhajuje samého seba? Ten rozdiel je v tom, že ona nie je politička, ona nie je v politickej aréne, ale môžeme sa tak dohodnúť. S politikou, pán Šimečka. To je civilná žaloba na mňa, nie na ministra. Zákonnosť v tejto republike. Nie na ministra, ale na mňa ako Matúša Šutaja Eštoka. A neviete si ani otvoriť že som sa vyjadril. Takže ak vám sloboda slova, pán Šimečka, niečo hovorí, v tomto prípade smelo. Dohodnime sa teda, pán minister, že keďže máte taký problém s tým, že moja mama, jej občianske združenie sa sporí s Európskou komisiou v prípade, ktorý je 10 rokov starý, kde progresívne Slovensko ani neexistovalo. O 115. A vy ste žiadali mňa, aby som vyvodil politickú zodpovednosť vtedy pred pár mesiacmi. Ja si to pamätám. Tak sa dohodnime, pán minister, že nikto, kto má takúto exekúciu, nemôže pôsobiť v politike vo vrcholovej funkcii. Moja mama nebude pôsobiť v politike, tak z nej odíďte aj vy. Lebo to je ten rozdiel. Lebo vy ste minister, vy sa máte starať o to, aby ste konali zákon. Ak by som zlyhal ako minister, tak som pripravený vyvodiť zodpovednosť. Ale v tomto prípade je to civilná žaloba na mňa. Ale žiadate od mojej mamy, odo mňa, od môjho otca, ja od vás nič nežiadam. Žiadate, čo si odo mňa, tak vám nastavujem zrkadlo. Moju rodinu, pričom vy máte problém. Tak sa skúste sa ukľudniť, pán Šimečka. Priznajte. Lebo ďakujem v druhej časti relácie o mailoch sexuálneho predátora Epsteina a Lajčákovi, kriedových odkazoch. Zajtra si pripomíname dnešnú revolúciu. Čo plánujú politici? O pár sekúnd sme späť.
Potrebujete peniaze hneď a bez zbytočných papierov? Pani Kamila má veľkú kopu papierov, ale žiadne peniaze. U nás by mala veľkú kopu peňazí a žiadne zbytočné papiere. A to hneď? Hneď? I hneď. Tak toto bez úroku a teraz. A naraz. Zastavte sa po peniaze v Prima banke. Teraz 2000 a žiadny úrok. Žiadny úrok? Žiadny úrok. Prima banka. www.primabanka.sk